V dnešnom Borusovom Counter-Strike videjku si zahráme Dust 2 s vami, kde som streamoval na narodeninovom live streame. Pohodlne sa usaďte, ak ma chcete podporiť, tak nezabudni zanechať like alebo keď tak follow na sociálnych sieťach, plus sa môžeš ísť pozrieť na môj hlavný kanál, kde nájdeš aj špeciálne hlavné videjka z Fortnite. Ďakujem ti za podporu a poďme spoločne na to. Dám ešte dve hry a potom idem hrať normálnu hru. Akú? Nerobím si srandu. Tak som ju nenazval. I go long, OK? Vlastne prečo rozprávame po anglicky, keď všetci sme tu Slováci? Alebo čo si? Ja som taký jebnutý. Tá, lebo si drbnutý, šľahnutý. No si je lepšie povedať, než drbnutý. Ale poďte dať, poďte. Musím robiť prácu za teba, Jakub. Čakaj, zvonku ide! A to jak si ho trafil? Tak lebo som dobrý, proste, chápeš? Proste ja toho nehrám prvýkrát v živote, chápeš? Vôbec. Proste USPčko, to je tým skinom, vravím proste, že skiny robia skill. Keby nemám klasické čierne, tak to ani netrafím, ani jedného. No nemáme nejaký sa 3 eurá rúžový. Betovské. A nevypadá zle, až tak. Idem zase na ten long. Chod na short, chod na short, chod na short. Ja mám iba uspick. Vôbec. Boha, tak... Niekto mi volá na Discord. Je tam, David. Dobre, stiahni to. Musíme ísť odtiaľto. Niekto mi volá. Tá, kurník. Zabili ťa, ani nehovoríš. Ja som povedal, že ma zabili, veď som hovoril, že mám problémy. Kámo, typka sa zabil granátom. Reálne, tak ja som rozkyňa. Na vonku, na vonku. Kámo, ja už to tu nedávam! Ja som zabil kámo troch, alebo dvoch. Nice try. Uha, toto není dobré, David. No, že si kúpil dvakrát po sebe USPčko, máš 3400, proste. Lebo ty teraz nemáš peniaze, vieš? Kúpil si to isté, čo ja minul kolo. Jo. Druhé kolo prehrať, ani náhodou! Idú na long. Ja som zas dostal, vieš, akú bombu? Len som píkol. Moc dobrý hráči. Amo, ty vole, to nie je možné toto. Videli, že prehrali prvé kolo, vieš, tak museli proste... Brá. Ty vole. Milé napy. Nevadí. Musíme sa spojiť. Takže. Ačko nie je moje, takže... Takže ma tam necháš sám. To nechceš na ten dobre, short. tak ja s tebou. Choď ten short. Ja tam nič neurobím s tým digom, zase tam skapem. Tak si kúp niečo iné, nekúpi si digl, kámo, keď hráš to pol roku. Nemám peniaze. Dobre, ide Alex na short. Ja hrám to po pol roku, hrám to po Cupitajú 5 to. No vidíš to, preto to sa hrá digl. To je proste bomba. Ja tu mám 5-7 kámo, to je najlepšia pistolka. A ešte tam sú, ešte sú tu v tamtom longu. To je na tých dverách. Idem si to máš tu 5-7-ku. Beriem si to akačko, čo má ten týpek. Na šorte. Vypo na šorte. Mňa. Vypodet, idem z druhej strany, Jakub. Oni sú tu na mide. Jak sa tam dostal? Ty vole, posledný tam dole. Poď! Yes, to si Dobolejm, čo je, dobolejm. Počúvaj ma už dosť, to bola tvoja MK, sa pýtam? Nerozumiem ešte raz. Netreba. Videl si tých 10 nábojov, ktoré strelili do zeme? To boli toho slepé náboje. Long jeden. Kamu to kde bol? Gabem kde bol. Oni sa už odpojili, dvaja, takže to je easy win. Přátelé, prečo píšeš po česky, tipe? Neviem. Ma to tak napadlo. Takáto peška, pár přátel stačí mi. No? Koľko máš rokov? Tipni si. 15. Dobrý tip. Ale ja som dostal to, koľko máš? Fakt, 15. 15, hej? No. A ty? 25. 13. 102. Okej. To si nejaký starý, ja to ešte nedá. Považ šťastok narodeninom, ďakujem Matej. Aký Matej ti to napísal? Tak. To naozaj? Nerobím si srandu. Skôrko som ti veril. No, tak ja, ty také veríš, takým kokoškom. Lebo to dáva zmysel, chápeš? Góňo. Tak že som mi myslel teraz za prezivku, to budem volať Goňo teraz, nie? On sa tak na Steame volá. To fakt? Takto sa volá na Steame. Dobrý, ja sa pridám samozrejme CS-ko s ním. Góňo. To čo je za meno? Ja neviem, a 57. Kámo, budem to pušnúť. Skončila sranda. Papá. Drill. Kámo, to sú nejakí východňari, nie? Že tak znejú trochu. Hej.
Tak jaký mám skill vyššiu, čo som spravil, kurva? Čo? Cez stenu som dostal? Môžem sa točiť na stoličko, sa zaškrtím tými sluchatkami. Ale ja som bol za stenou. No, lebo sa dával bankovať, byť aj v Counter-Strike. Ale ja som dostal cez stenu, tie retard ani nebol, ani napravo nebolo napísané, že wallbang. Všetko sa dá. Dobrý, bolo to, opa. No je v zemi tá bomba. Nevidí to bombu. Kamo, typek má úplne ticho mikrofón, nebo ja to mám slabo? Ja mu tiež nerozumiem, ja. Tak tretie slovo počujem. To je keď sobie ja Hacek si kým kúpi niekde normálny mikrofón. Nie, on tak hovorí aj v škole, ale to ja tiež. Ale inak on má úplne iný hlas v realite ako na mojich videách. On sa snaží byť gangster. Ale on na mojich videách rozpráva práve ako trojročné decko. Proste Tropix by mohol robiť cez jeho mikrofón také tie videá, ako robí ten Bouchal, alebo jak sa volá, vieš? Vieš, keby mohol robiť videá. S Mirom Jarošom. On ťa bude tancovať. Spievanko. Dostal som na mide, či na vongu, by the way. Tak tento je zapaty, alebo jak to mám pochopiť? Bomba nám ide zo scoutov. Dobre, No počkaj, neviem čo si mám kúpiť. stop srandy, ja už nemám peniaze. Neviem čo mám Poďme robiť. Eko, David. Poďme Eko, hej, Poďme poďme, Eko. poďme, že Eko. Oni nech si nakúpia z kapu a ja si to vezmem. Tam nechoď. Good plan. Poď. Kamo, kde bol? Počkaj, to mi nejak nevychádza toto. Aha, tam je. Ešte jeden je stále na mide, takže jeden bude ešte tam a druhý je tu. Hej, obidva, jeden overtanov. Tu dole na mide sú obidva, jeden je na šorte a druhý je overtanov, myslím. O, idú asi na bečko. Sajte na bečko. Hej. Nie, jeden je tu. Už sa nemohol nejako nemoslové. No skop. Zabij ho, rýchlo. Ty si Dostal hit cez stenu. Nie, dostal hit, lebo vyšla z neho krev. Možno som ho porezal. Porezal si ho. Kobrtkova. Nie, pozdravujem nauky. Za slobodná, pozdravuj otca. Dobre. Ja neverím, že tento chlapík nemá nejaký wallhack. Kámo, má shotgun a aj tak ma nedal na kous, kámo. Ježišmoru. Milujem túto gamesku úplne, kámo. Kámo, však máš už ping dobre. 90, 60, kámo. Veď ja bývaš pár kilometrov vedľa. To je v pohode, hej, 90. Tak iba káble pretrhávali srnky. Cestu na tom poli, to je jediné, čo som... Potrebuješ pomoc, že? Ale ja neviem, ako ho mám zabiť. Tam je na šarte. Bomba. Má tak polovicu Nie, ja to dole. nepochopím, fakt. To čo je toto? Ja som posledný, nemám rád takéto situácie. To sú taktiky starého dovejšieho. Radi. Ale toho snajpera som zabil, to som rád aspoň, to som rád, že toho snajpera som zabil. Nie, ja mám nervy už, lebo mi to laguje a príjem asi ja rozbijem tam niečo. Poznám iba také brain roditeľské a tak. Čo ty k***? Dobre, halo, Ja už som dosť. Chill, brosky. Family friendly, kam. Tu sú David, poď na long, David, rýchlo bež, poď. Bežím! Daj mi ten granát, 3, 2. vysadaj do tých dverí. Pušť mi granát na platný. Neskutočný granát. Tam Tajná formácia, poď. Parádny flash, dobre, poď. Aha, Dobre, kam zase to schytám úplne ja, kámo, to nenávidím toto, aj mám $0. pekne. Jakub, dropni mi jemku, prosím ťa, mám pre mňa tú svoju peknú jemku. Ďakujem ti. Ukáž to. Ty kokos, to je iná. Maskačová. OK. Nice. Dobre, idem ja, David. Super win, dobre, čau. Ešte ma iní kamoši volali. Dobre, choď Ahoj, tam s tými tak to nesúčami. prestriedam. Čau, čau.